bezpečie, dôvera, blízkosť a to všetko korunované láskou. Čo vám napadne, keď sa zamyslíte, čo prinášajú tieto slova? Dnes sa budeme rozprávať v mozaike so školou rodičovstva o hodnotách. O tom, či vôbec vieme, aké sú naše individuálne hodnoty a či ich vieme žiť aj v tom rodinnom živote. V čase, keď natáčame túto časť rozhovoru, tak my sme u parťačkou Heňou z projektu v mozaike, sme v polovičke takého zaujímavého mentoringového kurzu práve s našimi hostkami, Ivkou a Ľudskou. Tak skôr ako im dáme slovo a budeme sa rozprávať o tých hodnotách, tak poďme to spolu vykopnúť. Ako to máš ty vo svojom živote? Či sa za tých 5 týždňov, alebo 4 týždne, 5 aj niečo zmenilo v tvojom uvedomení mamy ako líderky v rodine a teba ako Heni a mamy v jednom? Ahojte. No, tak toto je otázka, na ktorú asi neexistuje jednovetová odpoveď, ale dobre, dám dve, ani neviem, koľko mám času, ale to je asi jedno. Máme ešte 25 minút. Ja si uvedomujem, že moje konanie je vlastne stále podfarbené takým zámerom, ktorý sme počuli od našich mentoriek. A ten zámer bol, že my vytvárame spomienky pre našu rodinu. A mne toto veľmi, veľmi silno rezonuje stále v hlave, keď akúkoľvek činnosť robíme, ja to mám stále už v tom podvedomí. A veľmi zaujímavá vec na tom je, že ono ako keby sa to, čo my učíme, alebo to, čo my preberáme na tých jednotlivých hodinách, tak to sa mi deje na nejakej úrovni, ktorú neviem pomenovať v rodine, bez toho, aby o tom ostatní členovia rodiny vedeli. Tak toto je pre mňa veľmi také akože zvláštny pocit, ale veľmi príjemný a poviem len takú skúsenosť. Už som v ktorej vete? Prestala som to rátať, lebo máme takú more času. Skúsenosť, že my sme sa bavili o rituáloch a o návykoch a moja dcéra prišla s takým nápadom, že kúpime si hry, lebo už veľmi dlho sme nehrali spoločenské hry, že kúpime si hry a budeme hrať. Tak to bolo veľmi čarovné a tým by som to tak uzavrela, túto prvú úvodnú časť. Čo som tak zavnímala a počula, že je to asi o tom, čomu dávame tú pozornosť, tak vlastne to si tak priťahujeme, že či naozaj. Že či to vieme dať aj do toho reálneho života, že to sú také naše skúšky. Ako to vidíte vy? Vítajte, Ivka, Ľudská, opäť v našej mozaike so školou rodičovstva. Ďakujeme za pozvanie. Ahojte. Ahojte, milé diváčky, diváci, milí poslucháči. Sa veľmi tešíme, že ste to takto vykopli. Vyzerá, že akože ste to prežili tých 5 hodín, čo je dobrá správa. To sa na 5 týždňov, nie len 5 hodín s vami. Takže veľmi pekne ďakujeme za pozvanie a tešíme sa na dnešnú tému hodnoty. A ja ešte nechám priestor Ľudské, aby asi pozdravila, že? Ahojte. Dneska si aká tajomná a rozbiehaš sa. Takže máme ísť na tie hodnoty. Poďme na tie hodnoty. Poďme sa vôbec pozrieť na to slovíčko hodnota. Že akú vy máte skúsenosť teraz, keď sa možno dostaneme do tej vašej koučovskej praxe. Máte za sebou naozaj roky skúseností. A podľa mňa tie hodnoty sú možno tou prvou, alebo jednou z tých prvých tém, ktorú riešite so svojimi klientmi a klientkami. No, my to riešime, ale oni o tom nevedia. Tak. Respektíve, my prídeme do tých rozhovorov a to je jedno, či to je nejaký profesionálny vzťah koučovaný alebo rozhovory v rámci rodiny. My prídeme že vidieť niečo na povrchu. Vidieť nejakú tému na povrchu. Ale asi ste už počuli, ja mám veľmi rada tento citát, aj keď sa nenehávam tak zasypať citátmi, lebo myslím si, že to nemá byť len citát, že si prečítam a poviem, aké je to super, ale mali by sme vytiahnuť možno jeden, dva, naozaj prísť na to, ako ho žiť. Ale ja mám rada jeden, ktorý vychádza z takej mojej časti osobnosti, že akčnosť. A to je, že ak tam máme nejaký problém, ja nazývam problém, že je to situácia,
si vyžaduje našu pozornosť, takže toto som sa naučila od Robbieho Krauseho, takže ja ho aj tuto spomeniem. A doteraz to používam, že je to situácia, ktorá si vyžaduje našu pozornosť a to je jedno, či v rodine, alebo v tom, ako som povedala, v tom koučovskom vzťahu. Tak ten problém, tá situácia sa bude riešiť na úplne inej úrovni vedomia a schopnosti a zručnosti, na akej nastala. A ja sa tohto vždy držím a to znamená, že keď je tam nejaká téma, ktorá si vyžaduje našu pozornosť, tak ja viem, že keď ju budeme naplocho rozoberať, a čo povedal ten, a čo si povedala ty, a čo sa tam potom stalo, a čo povedala suseda, a kto sa to ešte dozvedel, že to začneme ako keby v jednej horizontálnej rovine rozoberať, tak my tamto riešenie nám sa môže strácať. A tie hodnoty, tá téma, tie hodnoty sú práve nikdy nie naplocho, ale oni sú ako keby v tej hĺbke schované, respektíve oni tak rašia vždy, viac menej, raz viac, ale my ich tak mimovoľne používame vo vetách. Hej? Chcem sa porozprávať, chcem, aby ma tu niekto počúval, aby ma niekto počúval, aj mňa ako osobu, aj aby sme sa vzájomne počúvali. Hej? Čiže my ich tak mimovoľne, môžeš doplniť, hej? My ich tak mimovoľne používame. Ale my sa tak nezastavíme a povieme, že čo toto je vlastne v tom rozhovore, keď som povedala, že chcem, aby si na mňa našla čas, napríklad. Hej, keď mi dcéra povie, chcem, aby si na mňa našla čas, ale povie to tak zaobalene, hej, napríklad. Nikdy nie si doma. Áno. Hej? A ona vlastne hovorí, čo je pre ňu dôležité, čo má pre ňu hodnotu, aby som si na ňu našla čas. Hej? Takže ja by som to takto asi vykopla. Potom ide mi tam, že mám to dať na drevorúbača, ale nechám to sa nehajte prekvapiť, čo ty myslím. Hej. Išlo mi tam také, že daj to na drevorúbača, ale ja nechám slovo ľudské, pretože ona vnáša do tých našich tém takú pristávaciu dráhu, ktorá zároveň ale nie je pristávacou dráhou takou zemitou, ale je takou plnou takých jemných, láskavých zamyslení. A nových slov a Tak už nebuď tajomná, poď na to. Ja viem, že si sa ladila na tému. Ja som možno vykopla tú tému tak, ako ja vnímam hodnoty. Lebo ja vnímam hodnoty ako niečo, čo možno nie je úplne počuť. O tom si asi aj Juka teraz ty hovorila. Že ono to veľakrát nie je počuť úplne na prvú a nie je to ani vidieť veľakrát úplne, že tak na plocho. Že tie hodnoty, aby sme ich videli, tak sa potrebujeme dostať trošku hlbšie a získať také pozorné oko, lebo paradoxne ich nie je vidieť na prvú, ale zároveň sú úplne všade. Tak zostane možno taká tajomná trochu. Ale ja mám hodnoty ako niečo, čo možno voľným okom nevidíme, ale potrebujeme to oko prepojiť s nami, so srdiečkom, s tým, akokoľvek si to už nazvete v tom vašom svete. Tak potrebujeme sa spojiť so sebou, s dušou, so srdcom a tak tie hodnoty potom uvidíme všade, či ako ich žijeme alebo nežijeme. To spoločné, čo ja počujem a vnímam u vás oboch, čo ste pomenovali, je za mňa, že my vlastne žijeme. Žijeme ich častokrát tak akože z toho automatu, že sú v nás niekde v tom podvedomí, že zatiaľ to nemáme zvedomené. Hej? Že my vlastne si neuvedomujeme, že ja keď niekomu vyčítam, že nikdy nie si doma, alebo tak to je vlastne pre neho tá potreba možno, že tej blízkosti a tej prítomnosti. Ale vlastne keď ju vydolujeme a spojíme sa sami so sebou a uvedomíme si, aha, tak ja potrebujem cítiť tú blízkosť, preto som ja taká nahnevaná, keď si ma nevšíma, alebo keď odchádza. A že dá sa to vlastne komunikovať a tým pádom to začne mať tú hodnotu ešte aj takú tú vedomú. Presne tak. Hej? A my sme sa tu bavili, že spojiť sa so sebou, zvedomiť, ale ja to teraz dám na toho drevorúbača. Ja to poviem, že ako som to myslela. Ono totiž tie hodnoty, oni majú takú svoju základňu a to sú naše potreby. A my, každý jeden z nás, my máme potreby, dokonca múdri ľudia povedali, že ich máme aj spoločné. Že my túžime pravdepodobne všetci keď si pozrieme Maslowovú pyramídu potrieb, ale to nie je ten drevorúbač. Ja to dám, ešte to zjednoduším.
keď sa na to pozrieme týmto okom, tak my zistíme, že my skutočne všetci máme potrebu blízkosti, vypočutia, objatia, láskavosti, mať sa fajn, cítiť sa dobre. My to všetci máme. Urobiť niečo, aby nás niekto možno ocenil, pochválil. Aby sme sa my sami pred sebou dokázali vidieť, že máme hodnotu, že sme dosť. Hej? Si spomenula ten coaching, tak to je niekde vždy sa budeme hýbať v rámci tohto lesa. Hej? Keď som povedala na drevorubača, tak tohto lesa a budeme mať kontakt s tými našimi potrebami. A ja tie hodnoty vidím práve cez 5 základných potrieb. Že keby sme v rodinách začali uplatňovať tieto hodnoty, alias naplňať potreby, ktoré určite všetci máme, tak myslím si, že by sa udiali veľmi pekné veci. Ja som o tom tak hlboko presvedčená, že zrejme nikdy do konca svojho života neprestanem o tom rozprávať, pretože si myslím, že toto by sme mali porozumieť. Takže je tam 5 základných potrieb, z ktorých si myslím, že vieme vydolovať, vieme pomenovať, vieme zvedomiť tie hodnoty, po ktorých nám to srdce piští a ktoré by sme radi mali v tom svojom vesmíre a v tej svojej rodine naplnené. Ivka, poďme na nich. Ideme na ne? Áno. Ľudská mi vystrčila prvý prštek. Tak predstavte si, že je to potreba a kľudne mi do toho skočte. Je to taká potreba prijatia, ktorá sa volá aj status. A mne nesmierne pomohlo, keď ja som sa na tie moje dcery začala pozerať, veď to sú moje, povedali ste na začiatku také slovo, že parťáčka. Heňa parťáčka. A ja som si povedala, keďže hovoríme prednostne k mamám, tak tá dcera nám je proste parťáčka. A bolo úžasné sledovať, že mám takú malú parťáčku, strapatú, plienkoidnú. Hej. A keď som sa dokázala na tú dcerku pozerať, a ako rástla v kontexte toho, že ona mi je parťák, ona mi je rovnocenný partner, tak zrazu vykoreňujem jednu takú premisu, možno automat, že deti sú to na to, aby sme ich my ako rodičia vychovávali. Takže ja mám hodnotu, že som vyčiarka slovo vychovávať. Ja som to nahradila slovom, možno hádajte, sprevádzať. Byť oporou. Tam sa dostávam do tej ďalšej potreby a to je mať istotu alebo dávať bezpečie. A myslím si, že pri tejto potrebe vieme byť, to je, že nikdy nekončiaci príbeh, pretože ja som presvedčená o tom, že deti, okrem toho, že chcú byť prijaté ako rovnocenní partneri, mimochodom to tak poznáte aj podľa toho, že si obúvajú naše topánky. Hej, naozaj, fyzicky. Že také malé, ja si to pamätám, jak si pchali tie nôžky do tých mojich bot. Ja mám ináč 36, takže u nás to nebol až taký veľký problém. Potom už bolo, že zase ja som to mohla skúšať na ich boty, lebo jedna má 36, jedna má 39. Teraz a to bezpečie má toľko odtieňov. Pretože za tým bezpečím, a ja som presvedčená o tom, že všetci chceme, aby nám bol niekto blízko. A keď je nám blízko, tak cítime sa bezpečne. A ja si pamätám, že ja som teda prišla z rodiny, kde to nefungovalo dobre. Ja som dcéra v rodine, kde to nefungovalo dobre. Dneska už o tom viem rozprávať a viem o tom rozprávať veľmi otvorene a tak učiaco, lebo ja som sa na tom veľa naučila. A ja som ako dieťa, ja si spomínam, niekedy mi to stiahne srdce, niekedy mi to, tak poviem si, ale je to dobré, aké to je. Takže keď budeme hovoriť o emóciách, tak emócie majú polaritu, takže je to asi v poriadku. Že ja som nesmierne potrebovala počuť od tých mojich rodičov, že bude to dobré. Mm-hmm. A tým, že ja som nepočula, bude to dobré, tak to sklza do takej samoty. Nenaplnenie tejto potreby sklza do samoty, inak povedané, nie je naplnená hodnota blízkosti. A tam v tej samote sa dejú také deštrukčné veci. Hej? Niektoré múdri ľudia, psychológovia hovoria, že sa práve tým, že dieťa nemá naplnenú potrebu
a hodnotu bezpečia, tak dochádza k sebaobviňovaniu a seba spochybňovaniu. Zastavím ťa túto, Ivy, aby sme boli úplne zrozumiteľné. Poďme ešte tak ako keby po lopate, ešte viac na drevorúbača. Sa mi páči to slovo. To znamená, že blízkosť a bezpečie spolu veľmi súvisia. Sklzáva to do samoty. Môže to sklznúť do samoty, ktorá môže spustiť ďalšie veci podľa toho, ako emočne alebo psychicky vyzreté, alebo v akom veku sa práve to dieťa nachádza. Áno. Čiže tá interpretácia. Čo nám rodičom môže pomôcť si to ešte tak ako keby mama viac zvedomiť, že čo to znamená konkrétne? Byť tam pre to dieťa. Mať práve tie senzory a vnímať, že či tá potreba bezpečia a tej blízkosti bola naplnená, pretože to dieťa vysiela signály. Plačom, krikom, buchnutými dverami, papulovaním, neochotou spolupracovať, púta na seba pozornosť takým spôsobom, ktorý nie je asi v poriadku, respektíve vyvoláva v nás nejaké ďalšie emócie. A toto celé je zarobené na taký koláč, ktorý nechcete jesť. Ten koláč nie je dobrý. Čiže vtedy môže dôjsť k tomu, že v takejto situácii mama pošle, choď do izby, kým budeš normálny. Choď si to vyriešiť, čo robíš, scény. Čiže toto sú tie a za tým všetkým, keď to celé budeme rozbaľovať, môže byť práve toto, to prvé, to prijatie, tak. Ten pocit bezpečia a tá blízkosť, že vlastne to dieťa kričí a túži po tej pozornosti. Tak. A potom byť vôbec videné a prijaté také, aké je. Presne tak. A to je na jednej strane ale veľmi jednoduché. No veď presne. Hej. Zraz nebudem spávať. Presne, o tom sa bavíme, že tam v hĺbke je tá naša potreba a tieto potreby, povedali sme len druhú, potreby sú od toho, aby sa naplňali. Ak nás počúvajú ľudia, ktorí sa pohybujú v oblasti obchodu, tak ten môj background je aj v obchode, tak nám vždy prizvukovali, že zistíte, akú má potrebu ten zákazník a vtedy predáte. Jasné. Tam nám je to jasné. A v tej rodine, tam nám je to jasné, to ešte chodíme na rôzne obchodnícke kurzy a zručnosti robíme a certifikáty. Doma, keby sme urobili takúto sondu, tak by sme možno zistili, že tá potreba ale skutočne nie je naplnená. A to, čo povedala Ľudská, že my to bežne nepomenujeme, že toto je za tým, my len tak ako keby okolo toho ideme na tej horizontálnej úrovni. A namiesto toho, aby sme zastali a povedali, ako to bolo s tými potrebami, má to dieťa naplnené potreby? Pri malých deťoch to tak hovoríme. Plienky má čisté, je najedené, odgrgnuté, nevie zaspať. Hej? Či tam nie je tá blízkosť. Z toho vznikajú potom tie nosiace deti. No a čo? Hej? Tá potreba blízkosti je v nás. Hej? Takže my ju nemôžeme opomínať. Lebo ono sa to prejavuje, ja si pamätám, veľa mamičiek rieši takéto nepochopenie, že prečo to dieťa kričí alebo sa hádže o zemnou, no si len pýta pozornosť. A je to naozaj len o tom, že tak veľmi potrebuje, že je mu jedno, v akej forme tú pozornosť dostane, ale naozaj ju potrebuje. A keď je tá mamina ako keby neprítomná alebo venuje pozornosť niečomu inému, tak ona len jednoducho takto nahlas kričí, že potrebuje. Bude kričať dovtedy, kým si ho nevšimne. Ja to prepojím a potom dáme slovo Heni. Tuto je presne vidieť ten partnerský vzťah versus tá nenaplnená potreba, že keď sa to dieťa hádže o zem, napríklad v obchode, hej, tak ten status alebo to partnerstvo prejavíme tým, že si klakneme do úrovni jeho očí. Hej, len si skúste si predstaviť, ako by ste sa cítili, keby ste mali niekoho, napríklad šéfa, ktorý mi nemal 1,80 m, to je už taký celkom fešák, junák, ale mal by 2,5 metra a pozeral by na vás. Ako by ste sa cítili. Presne takto sa cíti to dieťa, keď my mu niečo hovoríme, jak niečo má alebo nemá a je tam ten metrový alebo 1,5 metra veľký rozdiel. Čiže dať sa mu do úrovni očí a povedať mu, ja ti rozumiem, poď objímem ťa napríklad. Alebo chápem, rozumiem, že chceš toho ďalšieho mončiči
ale poď, pozrieme sa na to, koľko ich máme, ktorý nám chýba a potom sa rozhodneme. Hej, čiže ja nehovorím, že to pôjde na prvú. Ostatne, život nie je na 2 kliky, tak jak tie vysokorýchlostné počítače. Ale keď to vieme, že to tak je, tak nám to prináša takú tú pevnosť v páse možno. Že ja som tu od toho, aby som sa postarala o tie potreby. O moje, ale aj o potreby toho dieťaťa. Ivi, k tej tvojej potrebe sa ešte vrátime, lebo myslím si, že tam je dôležité to, aby si aj mama uvedomovala tie svoje potreby a potom je schopná dávať tú pozornosť aj svojmu dieťaťu. Moja taká mini skúsenosť. Ale Heni, ty si tu zapisovala a viem, že máš k tomu a chceš k tomu povedať. Vtipné, že som si zapísala nie to, čo som chcela povedať. Chcela som sa vrátiť k tej nitke prijatie, ktoré vedie k bezpečiu. A uvedomila som si, ako ste tu rozprávali a pekne to analyzovali, že my v bežnom živote si nekladieme takto otázky, my si nespájame tú potrebu blízkosti, naplnenia potreby ako takej s tým správaním našich detí a v podstate s našim správaním. Čiže ja som napríklad veľmi rada, že vzhľadom k tomu, že my sa bavíme už niekoľko rozhovorov o tejto téme, tak ja si začínam uvedomovať tie súvislosti a začínam si to spájať a veľmi mi to pomáha v tom bežnom rodinnom živote, pretože možno teraz budem hovoriť za viaceré ženy a viaceré matky, ktoré nás počúvajú, že my chceme byť tie parťačky. My chceme mať krásnu rodinu, chceme, aby tam boli všetci spokojní, aby tam bolo bezpečie, aby sme vychovávali ľudí s hodnotami, ale koľkokrát sme vo víre možno tých povinností zavalené tak, že si jednoducho nespojíme my si nevytvoríme túto nitku. A mne vlastne toto pomáha aj v mojom živote, za čo vám veľmi pekne ďakujem, pretože stále sa vrátim k tomu, že vytvárame spomienky pre našu rodinu a nemusíme byť tie perfektné. Mne sa nevždy podarí reagovať správne. Nevždy si uvedomím túto nitku, ale stále sa môžem k tomu vrátiť a mne veľmi pomáha taká veľmi pekná myšlienka, že dnešok je prvým dňom zvyšku tvojho života. Takže stále je šanca. Ja mám 17 a 19 ročné dcery, čiže ja som si veľakrát myslela, že už je neskoro, ale vidím, že nie je neskoro. Takže to súvisí aj presne s tou otázkou, ktorou som chcela ako keby pokračovať, že keď tá mama má a potom nás teraz sleduje, má 17, 18, 15 ročné deti a povie si, aha, ale ja som to nevedela, keď sa to moje dieťa hádzalo o zem, takže teraz už má traumu a neviem čo. Dá sa s tým robiť v každom veku však. Určite, pretože tam je jedna potreba číslo 4, cez ktorú sa to dá rozťať. Ale aby som bola tak, že po poriadku, tak je tam ešte pred touto potrebou je potreba autonómie. Áno. Hej, to znamená, že my potrebujeme mať priestor, ktorý máme voľbu. Lebo ako náhle my nedostávame voľbu, tak ako sa cítime? Zahnaný do kúta. Zahnaný do kúta. Robíme niečo cez seba, tlakom. Možno pri niektorých situáciách je to fajn, ale z dlhodobého hľadiska opäť nie. Zase tá dlhodobá perspektíva, na ktorú sa ja pozerám, pretože my máme jeden život a ten by sme mali prežiť fajn. A nie len také to chvíľkové, že teraz sme to vyriešili. To tam stále zostáva. Hej? Takže tá potreba autonómie a dať voľbu. Ja som veľmi mala rada pracovať s touto potrebou autonómie, pretože pri malých deťoch, neviem, či to poviem správne, ale ja tak pozorujem možno do 5-6 rokov. Tam nemusí byť voľba, ktorá je kontrastná. Hej? Áno. Chceš si dať nohavice, alebo chceš si dať sukňu, ale môžem povedať, dáš si teraz tú sukničku ružovú alebo červenú. Tak. Hej? A toto tie deti veľmi tak upokojuje. Zase je to blízkosť, zase je to nejaký status, ale tá autonómia je, že dávam v podstate, alebo pestujem tú voľbu, samozrejme, pokiaľ je to možné. Hej. Ja sa často stretávam s tým, že keď takto mi dá niekto otázku a ja k tomu poviem niečo, tak mi tí ľudia povedia, ale vtedy, keď máme tendenciu vyťahovať niečo, v čom to nebude fungovať. A to je pravda, pretože život nie je
100% takto, že mám návod, že keď toto budem uplatňovať, že to bude fungovať. Je to o tom, aby sme tú autonómiu a tú hodnotu, ktorá z toho vyplýva, pre mňa je to hodnota voľby. Áno. Hej? Pretože hodnota voľby je spájana s tým, čo je dneska veľmi sexy a veľmi trendy, a to je, že buď autentický. A to je presne, vyplýva z toho, že ja rozumiem tej potrebe, že mám možnosť si zvoliť. Ja myslím, že my potrebujeme deti naučiť, aby mali schopnosť, že nemusia robiť len toto, môžu robiť aj niečo iné, aby pátrali v tých možnostiach, aby sa rozhodovali na základe toho, že nemusia byť hnaní do kúta, lebo im to predtým niekto povedal a možno tá potreba nebola naplnená. Takže moja hodnota je hodnota voľby, dávať im voľbu. Hej, nemusíme jesť o 12:00, môžeme jesť 11:55, hej, ak si zvolia. Ja by som tu možno išla zase ešte trošku hlbšie a poviem odvážne, lebo si za tým stojím, že my sa s tou potrebou a schopnosťou vybrať si rodíme. Áno. A že malé deti, všimnite si len úplne maličké deti. Oni sú si tak vedomé toho, že majú slobodnú možnosť výberu a oni ju jasne dávajú najavo. Čiže možno, že len pre rodičov teraz, ktorí majú úplne maličké detičky, tak len to pestovať, len im to udržať, ako keby nezahatiť. Ale určite v každom veku sa vieme vrátiť úplne na tú dreň, pretože to v sebe my máme. A my vieme, keď podhadzujeme tie hlúposti, ktorým sme uverili a sú proti našim hodnotám, ktoré podľa mňa máme v sebe skryté, len ich potrebujeme ako keby vytiahnuť na svetlo sveta, tak sa k tomu vieme vrátiť kedykoľvek, či aj keď máte už 35 rokov. A keď máte tie malé deti, to je práve to obdobie ja sama. Tak. Ja sám. A ja si to tak akože uvedomujem, keď vidím tých rodičov, ktorí toto už vedia, lebo toto, keď vedia rodičia, tak oni to naozaj k tomu tak v tej prítomnosti a s tou väčšou trpezlivosťou prístupia. Že už jasné, že keď je časový stres a niečo, tak urobí to ten rodič a chápe, že ale vráti sa k tomu a minimálne sa snaží mu dať ten pocit, že on rozhoduje o tom a že chce to urobiť. Lebo my keď to v nich tak toto zahatíme, tak potom to od nich chceme vlastne neskôr a tam oni už nemajú až takú chuť začať spolupracovať. Ja by som ešte možno zasvietila na to, Ivka to už povedala trošku inými slovami, že my ako keby, aby sme nevytrhávali z kontextu tie hodnoty, alebo nezameriavali sa len na jednu, pretože oni sú tak poprepájané, že v rámci kontextu tá možnosť voľby, ale ak tam dám bezpečie, a prijatie a všetko ostatné, tak už bude vyzerať inak, ako keby som len vytiahla iba tú možnosť voľby v tej danej situácii. Ale keď tam dám, že potrebujem ešte vytvoriť aj bezpečie, tak už inak budem s tou možnosťou voľby potom pracovať. Čiže tie hodnoty sa nedajú oddeliť. Oni sú ako taký krásny balíček, ako taká kytica, ktorá dáva zmysel len keď je pokope. To sú tie súvislosti, ktoré povedala Heňa. Ja jej za to veľmi ďakujem, pretože naša úloha je pochopiť súvislosti. Pochopiť, ako, ja som asi v niektorej časti hovorila o bicykli, pochopiť, ako ten bicykel funguje, že on nepôjde ani bez kolesa, ani bez kormanu, ani bez zvončeka, toho cerolin, že všetko má svoje opodstatnenie v tom bicykli a pochopiť tie súvislosti. A len, keďže som dneska za toho drevorúbača, tak len dám taký príklad. Si predstavte, že niekto vyrastá v rodine, kde funguje hodnota, ja som povedal ako rodič, a pokiaľ bývaš pod mojou strechou, budeš počúvať, čo ti hovoríme. Takže žiadna možnosť voľby. Teraz sa pozrite na to, ako bola naplnená potreba blízkosti a bezpečia. No, som v nebezpečnom prostredí. Interpretácia môže byť. Som v nebezpečnom prostredí. Ak náhodou nepočúvnem, čo mi bolo povedané, tak mi hrozí niečo. Čiže ja nie som schopný status, alebo to partnerstvo, ja nie som schopný rozhodovať sám za seba, za mňa musí rozhodovať nejaká autorita. A máme zarobené na celkom pekný prúser. No toto je aj na celkom pekný jeden diel. To bolo veľmi silné. Hej? A my sa potom divíme, že odkiaľ sa to bere. No od toho, že nemáme v rodinách naplnené potreby. Alias nežijeme tie hodnoty, ktoré máme v DNA. Ja tu môžem vyťahovať iné hodnoty, samozrejme, ktoré sa od toho odvíjajú. Hej, potreba, ja neviem,
hodnota, láskavosť, hej, kreativita, komunikácia. Ale tie všetky budú vychádzať z tohto podhubia. Hej, takže skade to pramení, no stade to. Takže preto ja som taká čím ďalej, a musím povedať zase ja na margu vás, tým, že ste účastničky nášho mentoringu pre rodičov, že keď to vidím, ako reagujete a keď prinášate každý týždeň tie zmeny a tie uvedomenia, tak mne to hovorí, ale veď my o to musíme kričať. My o to musíme kričať do sveta takým veľkým aj megafónom, ďakujem. Ja som chcela povedať Halloweenom. Celé zle. Tak je to diskotéka tam von, takže... Takže hovoriť o tom, veď to je, potrebujete ako rodičia veľmi málo nových poznatkov, potrebujete pochopiť súvislosti a tým, keď pochopíte súvislosti, zbavíte sa aj svojich možno interpretácií, ktoré ste zažili v detstve, pretože ja som presvedčená o tom, neviem síce, kde sa teraz, ako ten drevorúbač, hej, tam nie do živého možno, že ja som presvedčená o tom, že tá generácia rodičov, ktorí vychovávali tých, ktorí sa dneska nad rodičovstvom zamýšľajú inak, urobila jednu úžasnú prácu. Možno tie výsledky neboli tip-top, lebo my tu teraz riešime nejaké osobné boliestky alebo bolesti, trápenia, možno nejaké veci, ktoré nás dávajú do kolien. Ale ja si myslím, že, a ja to veľmi pozorujem, že práve tá generácia našich rodičov urobila perfektne jednu vec, že nám ukázala, že takto to skutočne už nepôjde. A to, čo by sme si mali povedať my, že my sme boli schopní to rozpoznať. Pretože to, ako boli vychovávaní naši rodičia, nájdete veľmi spoločné prvky generácie dozadu. Čiže niekoľko generácií sa vôbec nepozeralo na nejaké potreby alebo nejaké hodnoty. No, lebo mali tie základné ľudské potreby, či vôbec prežijú. Presne tak. Áno. Ale my žijeme proste niekde inde a ono nám to tak vyskakuje, že čo nevieme, niečo by sme mali doplniť, niečo by sme mali pochopiť, dať do súvislosti. A o tom to celom je. Pretože keď sa pozrieme len na tie potreby, tak my tam nájdeme úplne krásnu základňu, kde môžeme začať. A možno, že už len tie ďalšie roztočiť to do ďalších dimenzií a kvality a farieb je už otázka, ako sa s tým hráme, keď máme pochopený ten základ. Pravíš, že začať môžeme? My teraz musíme skončiť, lebo náš čas sme už trošku predložili aj nad ten, ktorý sme si dali a myslím si, že v tejto téme budeme pokračovať ešte v ďalšej časti a rozoberieme podrobnejšie možno, že ešte aj týchto 5 základných, ale ja by som ich chcela na záver tak ešte zhrnúť, lebo sme sa dostali len k 4., ak si to pamätám. Tak poďme ešte raz ich zopakovať a v tej nasledujúcej časti sa budeme venovať ešte potrebám tým a zvyšným dvom. Áno, a spojíme to ešte do ďalšej témy. Myslím si, že tento návrh prijímam, že je to v súlade s mojou voľbou. Som rada, že sa cítiš v tom bezpečne. S radosťou. Tak poďme si tie 3 teda povedať. Tie 3. Ktoré sme... Takže je to nejaký status, dávať to partnerstvo, je tam bezpečie, alias blízkosť, istota, dávať istotu, som tu pre teba a je tam možnosť voľby alebo autonómia, brať do úvahy, že ten druhý človek, velikán, to môže mať úplne inak, ako to mám ja. Milé diváčky, milí diváci, aj my vám dávame možnosť voľby, či si nás zapnete aj na budúce. Teraz budete mať priestor pár dní, kým vyjde nová časť, rozmýšľať nad svojimi potrebami, či ste ich zažívali a ako zažívali v detstve a ako to máte dnes, že ktoré sú pre vás naozaj tie také kľúčové. A v tej nasledujúcej časti sa s mojimi hostkami, ktorými opäť budú Ivka Havranová, Ľudská Kazdová, moja partiačka Haňa Filkorová, budeme ďalej rozprávať. Ďakujeme dnes za pozornosť a majte sa krásne. Ahojte. Dovidenia.